Nemáš na horách svoj deň? V prípade núdze si privolaj pomoc s jediným tlačidlom. Počasie na horách je nevyspytateľné, tak sa nespoliehaj na rosničku. Chýba ti orientačný zmysel a občas nevieš, kde je sever? Pokoj! Ak sa z túry nevrátiš, očakávaj pomoc. Stiahni si našu apku Horská záchranná služba a budeš v pohode. Pomoc si privoláš nielen na Slovensku, ale aj v Rakúsku, Maďarsku a Česku. Aplikácia Horská záchranná služba, tvoj vreckový záchranár. Sťahuj zadara a bez vysokohorskej prirážky. Generali, hrdý partner Horskej záchrannej služby.